Ahoj. Ahojte, čaute, pozdravujem. Normálne ma to tak zarazilo, lebo by ste povedali, že slyšíš mne, ale my sa aj vidíme. Áno. My sa aj vidíme. To bol trošku podraz. Akože. Kebyže som vedel, tak si zoberiem košuľu. No veľmi rád som, že som tu s vami. Ďakujem za nádherný úvod. Bolo to akože, vidím, že tam máš hodne modrých srdiečok v poznámkach, tak z toho mám veľkú radosť. Si sa pripravil, počúvaj. Si to prewikipedioval. Ano, tak oba dva, no. Tak. Ty jsi v letošním roce oslavil své jubileum, tak pojďme trošku zaspomínat na tvou dosavadní cestu, jak vzpomínáš na své začátky, to se týče Superstar. No, tak to je veľmi dobrý začiatok. 15 rokov, polovica života dozadu som sa teda prihlásil do Československý Superstar, mal som vtedy 15. Alebo vlastne 14 ešte predtým, ako to celé začalo. A spomínam na to super, akože vyvíja sa to počas života, že ten môj názor aj všetko, akože s odstupom času človek ako analyzuje. Ale spomínam na to skvelé, akože tá samotná súťaž, to celé okolo toho, môžem teraz už povedať, vlastne po tej 30-ke, že to považujem to za takú dividing line v tom živote mojom, že to tak ako rozdelilo, alebo rozdeľujem ten svoj život na tých prvých 15 rokov pred a tých druhých 15 po. A akože je to dosť mi to zmenilo život v tomto.